30 do marketingu od marketingovej agentúry ma, ako vznikajú nápady na tie najlepšie reklamy. Kde berú kreatívci inšpiráciu? Či kopírujú zahraničné kampane? A ako vlastne vedia, že ten ich super nápad bude na ľudí fungovať? Ako vyzerá v reklamkách kreatívny proces? Pozval som si do relácie Marketing k obedu Petra Michalku, ktorý sa v reklamnej branži pohybuje 15 rokov. Pôsobil ako kreatívny riaditeľ v agentúrach MUV, Sači Sači, Česká za Respekt APP a teraz je v Elite Monday Lovers. Sledujete reláciu marketing k obedu a ak sa vám páči, môžete ju odoberať vo vašej obľúbenej podcastovej apke alebo na YouTube. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Peter, vítaj v relácii marketing k obedu. Čauko. Prvé, čo ma zaujíma, je, že ako vyzerá v reklamke kreatívny proces. No tak uh, to je uh, komplikovaná otázka a má veľa akože takých rôznych odtieňov. Ja som ale napriek tomu presvedčený, že existuje nejaká štandardná forma, ako by sa to malo robiť. A to si si vymyslel, či si sa načítal niekde z je to, je, to, je to skôr akože skúsenosť a vedel som, že čo funguje a napríklad keď prídem do agentúry, kde to tak ešte úplne funguje, tak sa snažím akože to robiť tak, ako si myslím, že je to najbližšie. A ak by som sa mohol dostať k tomu samotnému procesu, tak celé to padá a stojí na tom, že um, musíš pochopiť a porozmieť klientovi, čo klient chce. Ako náhle tu na to, akože zaškrípe, že um, ten rozhovor s klientom ideálne je, keď sú napríklad kreatívci, ktorí to idú vymýšľať, sú na tom tzv. brífe, kde ten klient... My to voláme v agentúre, že ho nafilujeme toho klienta. Lebo keď... Uh, zle pochopíme a potom donesieme niečo, čo proste nechcel vlastne. Ale čo znamená to pochopenie, že on ti povie, že chceme, aby sa ľudia dozvedeli, ja, že ja robíme zna. to a to, alebo chceme zvýšiť predaj, alebo čo povedia? Jedna vec je, ako, že takéto to, rácio, ktoré má, že má za tým nejaký, akože, nejaký zámer, čo tá reklama spravi, či má podporiť značku, či má zvýšiť nejaký akože, predaj, alebo niečo. Ale mm, kreatívci, tí, hlavne takí fancy kreatívci, majú takú akože, potrebu, že chodia a vidia tie reklamy v zahraničí, v kán, tu vyhráva Zlaté klince, čiže sa snažia akože, prinašať strašne zaujímavé, out of the box, inovatívne riešenia. A, a, a môj bývalý šéf Rasto Michalík nám rozpodal takú vec, že, a urobil nás takú fintu, že stále nosili tým klientom také, a že chápem, že to je moc extravagantné, že musí to byť niečo také viacej prízemia. zemi a ono že to je ako keby ste nosili klientovi, obyčajnému človeku, stále na akože gurmánske vychytávky, že také ústrice a niečo a toto sa teraz predsedáva akože v myšelinských reštauráciách a on si pritom chcel dať akože rezeň, alebo vypražaný sír, alebo obyčajnú pizzu. Hej, že tak občas je ako, akože treba, niekedy máš chuť proste na niečo jednoduchšie. Čiže pochopiť to nastavenie toho klienta, že netlačiť len na to vlastné, že akože ja musím vymyslieť akože nejakú super halus, ale uspokojiť toho, čo klient chce. Hej, aj keď som špičkový šéf kuchár, tak občas urobím klientovi proste normálne rezen z rýžov alebo do zemiakmi. Dobre, takže si povedal, že ten proces začína tým, že nafilujete toho klienta. Presne tak, a presne potom? tak. Na toto samozrejme do tohto kreatívneho procesu vstupuje aj strategický strateg, hej, strategické oddelenie, ktoré má za úlohu pochopiť akoby takéto strategické smerovanie, že čo ten klient má urobiť. ho musia nafilovať najviac práve tí strategovia a potom je ideálne, keď vznikne niečo ako strategický brief, že myslí to ako, že prežujeme v agentúre, rozprávame sa teda, a, akože strategia medzi sebou, alebo ja osobne sa do toho aj akože vložím a spolu akože sa snažíme baviť o tom, ako to zadáme ostatným kolegom, ktorí na tom budú vymýšľať. Čiže vznikne strategický brief, je to nejaký akože dokument, ktorý popisuje tonalitu, ten akože produkt, alebo tú propozíciu službu, ale predovšetkým sa snažíme už s kolegami strategmi dospieť akože k jednej vete taký ten key message, že o čom to celé má byť, hej, že, ja neviem, proste hociaki, akože uh, nekonečné dáta vám dajú slobodu, hej. To je key message, hej, že, čiže to bude celé o ne, uh, nejakom tomto. A aby tí kreatívci mali jasno, akože direction, že, že toto poďte, že môžete siť akože kade, ale túto vlajku toho key message musíte niesť uh, m, nad sebou. No a potom uh, je dôležité uh, potom to zadáme kreatívcom, im to vysvetlí, môžeme si púšťať nejaké referencie, rozprávame sa o tom klientovi, o tom akože kontekste. No a väčšinou o, sa ešte pred pár rokmi, pred veľa rokmi pomerne sa, so, že hneď začali generovať akože nápady potom je otázka, či strategické oddelenie alebo kreatívne urobí tzv. insighty. Ty si tam mal medzi tými, e, si proklamal, že sa budeme baviť o insightoch, to je moja obľúbená téma. A to je dôležité. insighty sú až potom, to nie je úplne na začiatku? No, ono to môže vzniknúť, ono tých insightov je akoby viacej. Hej? Že, že môžeš sme sa baviť o produktovom insighte môžeme sa baviť o spoločenskom insite, alebo o spotr spotrebiteľskom insajte. Čiže niekedy uh, prídeme uh, za klientom a on nám ne, nie, že nechtiac, ale a nevie, že to je taká cena vec, povie nejaký veľmi zaujímavý insight. To hey. je nejaký príklad, to, príklad ja, to, ja, to, rád hovorím, uh, ja som kedy si robil na takej kampani, že veľký tresko pre uh, uh, klienta treska teda. A a v Treska dovtedy veľmi nekomunikovala, to bola jedna z takých prvých reklamov, to o bláhej pamäti, akože bola taká akože ikonická kampaň. A tam sme vychádzali zo produktového, ale zároveň aj spotrebiteľského insightu, že Treska, keď si ju otvoríš, tak väčšinou neješ vidličkou, ale si ju naberáš rovno rožkom. To je produktový insight. To s tým to je ako, že ostatné produkty tak úplne nefungujú. A akorát potrebešte ešte dva rožky. Čiže e, sme urobili postavičku, veľký tresko, ktorý mal ako zbranie e, dva rožky, proti, s ktorými bojoval proti fast foodom a hot dogom a takým tým e, iným junk foodom ako, e, e, ako je treska. Čiže to je inside, hej? E, e, napríklad, že produktový. A to sme ale vedeli. Ale niekedy nám klient povie, že nejakú zaujímavú vec, ktorá akože súvisí s tým produktom a že ako sa ten, ako sa spravujú zákazníci a čo je akože taký um, akože to správanie. Ale my väčšinou vieme, že, že, alebo u ľudí, keď vieme, že sme trafili dobrý insight, uh, tak si človek povie, že áno, to je pravda. Hej, že to aj ja zažívam, že s týmto som sa stretol, alebo toto podpíšeme. Hej. Napríklad spoločenský insight je, že teraz nás sa blíži, ja neviem, obdobie vianočných uh, reklam. Hej. Tak čo je insight? Tak insight je, že napríklad posledné roky uh, nesneží. To je insight, s tým sa dá pracovať. Je, že napríklad to je insight. Čiže, čiže tých insightov uh, je, je veľmi veľa a niekedy sa tie insighty uh, podaria um, si dokonca odniesť od klienta, niekedy ich vymyslíme uh, so stratégmi, a keď sa to akože nestane, tak uh, s tých generujeme ako kreatívci. to je prvá fáza, že teraz sa so budeme deň venovať insightom, vypisujeme si insighty, ktoré súvisia s používaním tohto produktu. Ja neviem, že máš insighty, donesú ti nový router a máš internet. Predtým si nemal internet. Tak čo je insight? Akože, tak si akože vypisujeme tie súvislosti, že tak teraz budeš akože dva dni nevidieš von, lebo si ho chceš užiť ten internet alebo niečo, to sú také insighty. to sú, že čo robia ľudia, keď sa ocitnú v konfrontácii s tým produktom alebo v takej situácii, alebo v nejakej, že nejakú potrebu majú, hľadajú ako službu, čo je insight. Keďže, neviem, máš kaderníctvo, tak človek ide ku kaderníkovi taký zarastený, že sa až hambí tam ísť, aj, že sa akože niečo, alebo to môže byť akože, fakt, že kvantum insightov, ale nie je to ešte reklama. Čiže to je nejaký typ správania, nejak, nejaký archetyp, niečo. A keď máme tieto insighty, tak si myslím, že OK, toto to je dobrý insight. A to je to. Dneska, ja keď kolegom aj posudzem nejaké reklamy, tak sa pýtam, že čo je ale insight? Že, že z čoho to vychádza? On, že no tak to je slovná hračka, že niečo. A to je málo. To už dneska, už kedy z 90. rokov, ale aj, aj ešte oveľa neskôr, sa robili reklamy, takže slovná hračka, alebo je tam nejaká metafora, alebo nejaká analógia, to stačilo v podstate, hej. Takže sa tam zaspievala pesnička. Teraz a, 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 tie nároky na tú komunikáciu sa zvyšujú a ľudia potrebujú cítiť nejakú pravdu. Že to, čo mi hovorí, tak že áno, to je pravda. Akože tá forma môže byť aj spievaná, môže to byť, neviem, hociaké. aké. A tí ľudia chcú cítiť, a hlavne že akože mladí ľudia potrebujú cítiť takú autenticitu. Že to není len taká nejaká akože konštrukcia, umelá si, taká syntetika, a že oni mi hovoria nejakú pravdu, že toto ja poznám, alebo by som to chcel zažiť, alebo že majú pravdu. To je, to je, to je najlepší akože kompliment, keď sa stane, že si povie niekto, že ho, on má pravdu, tá reklama. Takže to je insight. No a tam si dáme review. Review je veľmi dôležitá vec, že si tam po dvoch, troch dňoch s kolegami review a povedia mi, ja s nimi akože často väčšinou vymýšľam tiež, potom je to review komplikovanejšie, lebo keď vymýšľam s nimi, tak nemám taký odstup od tých vecí, čiže uh, náš um, strategický riaditeľ alebo kolega zo stratégie nám dajú ten feedback, hej, že im dáme, toto máme, no, oni nám dajú feedback, že či sme sa, akože sme on brief alebo sme mimo, alebo to je zaujímavé, alebo je to blbosť, lebo často, keď je človek v tom ponorený, veľmi ťažko je posúdiť, že či nie je na nejakom egotripe vlastne kreatívnom, alebo na nejakom z cestí nejakej, nejakej blbine. A nestáva sa to? Ja Stáva som to. to. Za, ja, som, počkaj, ja som to zažil, my síce nie sme reklamka, ale už sme niekedy nejakú kreatívu vymýšľali, ale tak na kolenia asi, oproti tomu, čo hovoríš, že aj si nejaký insight pomenuješ, a aj niečo vymyslíš a že po dlhých ňoch ti to príde, že to je vlastne bol No na, na, to je dôležitý ten akože odstup, že ja preto hovorím klientom, keďže nemohli by ste nám zajtra dať nejaké riešenie a to je strašne krátka doba, aj, že to musí, akože my to voláme, že tak trochu vykvasiť, aj keď niečo klient prezentujem klientom nejakú akože kreatívne riešenie a oni často tendenciu majú a, a hneď akože povedať feedback, ak v reštike, že proste akože donesú ti dobré jedlo a hneď sa ťa že je to dobré? A že čo by ti viete čo, že poviem vám tak, akože zajtra, pozajtra, že či, ta, či ten obed bol dobrý, že musím si to nechať uležať v hlave. A ja na to práve navádzam klientov, že viete čo, že nemusíte reagovať hneď. Že tak si to troška akože skúste prežiť, žiť s tým konceptom chvíľu potom sa akože môže baviť, či je to dobré alebo zlé. Lebo ten prvý dojem často býva milný, lebo to človek sa tak ako vie nádchnúť ja to mám, že chvíľu ma to baví, akože keď mám, že OK, že vidím, že ten koncept ma teraz akože zaujal, takže okej, okay, že chvíľu ma to baví, uvidíme, čo bez zajtra. Čiže to je úplne normálne a tak by to malo byť, preto je dôležitý odstup, čas na tú kreatívu. Dobre, a máte review? To ste stále iba interne tam ešte klienti oh, Nie, nie, nie. To, to musí byť iba interne. To, to, akože na veľkú kampaň že vymýšľať, venovať sa venovať minimálne týždeň. Naozaj intenzívno brainstormingu, minimálne 5 hodín denne, ideálne do obeda. Nie je nič horšie, ako prísť z obeda a začať brainstormovať, lebo to sú všetci proste skapatí na telefóne. Na brainstormingu sa nesmie používať telefón, nesmie sa používať počítač. Naozaj len pracovať hlavou, rozmýšľať, generovať nápady, písať si na tabulu, selektovať, hľadať referencie. Je to naozaj akože tímová práca ako, ako, v ateliéri. Tam je dôležitá tá interpersonálna metóda, lebo vo veľa, veľa kreatívcov, že no ale ja musím vymýšľať akože sám, že ja sa tak sa, sadnem si pod strom niekde a napíšem si ten koncept. Môže to samozrejme fungovať aj tak, ale nepoznám veľa úplne takýchto akože prípadov. Dôležité je, že v tom ľudskom rozhovore, v tej výmene tých názorov vznikajú veľa lepšie veci, hneď sa to feedbackuje. Samozrejme my sa snažíme udržať taký ten oný, že nebyť akože killer hneď, že niekto niečo povie, že ah, to je blbosť, to ani neriešme ďalej. Že treba všetkému trošku aspoň šancu. Že, že samozrejme ja treba sa veľmi zdržovať, treba... Ja sa byť, snažím byť taký akože moderátor tých brainstormingov, lebo tie brainstormingy často tak akože po tej hodinke tak uvednú, že ľudia sa tak to... že treba byť akože ten driver, treba ako a, vedieť moderovať a nejako akože navigovať kormidlo a ten brainstorming niekam, aby to malo zmysel. A potom review to teda ide už klientovi? alebo. No, review, review, my si dávame, neviem, tak na veľký projekt týždňový, takže po dvoch, troch dňoch, tak máme že dve, tri review, aj? že si povieme, že kde sme. Potom si poviem, že OK, tak toto sú tri veci, s ktorými idem pracovať a potom vzniká prezentácia. To je úplne kľúčová vec. Vzniká akože nejaký akože dokument, kde sú napísané scenáre, kde sú popísané explikácie, hoci k tým riešeniam, či už sú to digitálne, či je to rádio, či je to nejaká, nejaký happening, alebo event, alebo čokoľvek. A, a ja mám, taká štandardná kampaň, to máš ja nejakých 100 slajdov, čiže tam máš akože, strašne veľa roboty, začnú na to pracovať kopierajtri, dizajneri, social media, proste riešenia a to doplňam, čiže akože, vznikne veľká prezentácia, tá sa robí neviem, ja deň, dva, a potom príde ten akože a, final touch, že je tá prezentácia samotná pred klientom. Hej? Tu väčšinou robím ja, že teda akože, odprezentujem klientovi, čo máme, a je to, snaží sa to robiť akože naozaj dramaturgicky, ako také akože predstavenie, aby som ho, samozrejme, keď je nejaký tender, tak do toho vkladáme veľa energie, m, dlho špekulujeme pomaly, že je veľa pravidel, bol som v na škole, kde sa bavil, ako sa obliec, hej, že tá, takáto košela, mi napríklad bola úplná blbosť, e, na prezentáciu, lebo ten klient má tendenciu skúmať, čo je na mne, hej, že sa tak zapíšem, že čo to tam má napísané na tom ono, vieš, musíš mať jeden také tričko, ako máš ty čierne, absolútne ničím nerušiť, no, hej, že strašne veľa pravidel ako klienta, akože presvedčiť, že toto to, je to správne, a sú na to aj také že technické, že ako nemať medzi sebou bariéru, ako sedie, či byť v protisvetle a tak ďalej, tak ďalej. No a potom, keď ti klient povie, že super, tak je akože well done a potom sa to môže rozpracovať a to. Čiže ten, ten proces samozrejme sa dá celý, bohužiaľ, sa to často stáva akože zhustiť do dvoch dní, teda je to také akože na dve veci, ale akože elegantne sa to robí takto. My napríklad, keď sme začali teraz s kolegami robiť akože veľké zadanie, tak väčšinou si ja viem, že 5-6 sa zoberáme, ideme na 2-3 dní, sme boli v Prahe, že tam si predajme menej, alebo máme kancelárie, v Prahe, tak tam chodíme, že do iného prostredia. Alebo chodíme do prírody vymýšľať, alebo... Teraz sme boli v Mikulove dokonca vymýšľať niekoľko dní, že sme v penzióne úplne mimo, že nie sú tam žiadni kolegovia, žiadne odložené telefóny, venuje sa len, len na to. Ak kto všetko sa tohto zúčastňuje, ne... lebo som videl aj také situácie, že niekto vravia, alebo teda zažívam to, že keď sa nejakého kreatívneho procesu zúčastňuje napríklad account alebo account a, a tak teda. Takže v týchto kreatívnych veciach ako keby všetci majú pocit, že môžu mať ten brilantný nápad. Je to tak alebo nie? O, nemyslím si, že všetci majú ten názor. O, sú veci, ktorým o, všetci rozumejú lepšie ako iným. Uh, napríklad akože keď už sa posuniem ďalej v tom procese, hej, keď napríklad natáčam reklamu, tak vybrať režiséra, kameramana, spôsob natáčania, to do toho každý až tak akože nehovorí, ale keď sa, že bavíme o kostýmoch, tak tomu rozumie každý, že ako má byť človek oblečený, lebo hudbe rozumie každý, na to má každý názor. Uh, A je to aj na tie nápady? Je to, není to úplne tak, je to skôr na takom, že práve na to je dobré to review, kde je vlastne account, hej, je tam account, tam strateg, už je tam strátek, vždy tam je account, lebo to je človek, ktorý môže mať, že úplný odstup, má úplne akože, iné ambície, uh, pozera sa s skôr očami toho klienta, on dokonale pozná brief a môže povedať zaujímavú vec, hej, že niekedy to naozaj mm, môže vypaliť tak, že to ovplyvní. Ale až takú zaujímavú, že vás vráti na začiatok, áno, áno. že povie nejaký to... insight, a to mi nenapadlo. Kľudne sa to môže stať. Kľudne sa to môže stať úplne v pohode. Samozrejme, ono to nefunguje tak, že by sme mali na brainstormingoch aj accountov. Mal som už taký akože pokus, ale nebolo to úplne efektívne. Ale keby za mnou prišiel account, že by veľmi rád brainstormoval na tomto produkte, a bude schopný na dve hodiny odložiť počítač a ne, neklikať do ňoho, tak som v pohode, nemám s tým akože ti to klient povedal taký proaktívny, že on by chcel vidieť, to so, ako robíte. Ó, to robíte? O, so to sa stáva celkom často. A to akceptujete? akceptujeme to, ono je to práve že výhoda, že teraz sme robili práve klienta produkt, projekt na ich jeden produkt a my sme urobili, nové, zorganizovali sme brainstorming u toho klienta. Čiže no prišli oni, ja som tak, že celé moderoval, písal som na tabulu. A Môže to mať výhody a nevýhody. Výhoda je to, že ten klient je od začiatku, akože sa cíti byť súčasťou toho projektu, že tie nápady už považuje trošku aj tak za svoje, že už, už je nákupený, že už je súčasťou toho, ako keď príde na tú prezentáciu. To teda keď mama moja varila tak keď mi to dojeslo, to jedlo hotové, tak som bol OK, super, ale keď som akože pri ňom pomáhal, aspoň trochu som nakrál cibulu alebo miešal, tak úplne to jedlo bolo iné, hej, už to bolo aj trošku moje jedlo. Čiže takto je to, akoby, čiže, e, ja to akože klientovi národené rôzne, e, ja dokonca mám veľmi rád, keď nenosíme klientovi na prvýkrát, ale to sa dá robiť s klientom, ktorý máme dlhodobejší vzťah, že e, neísť proste, že prvýkrát za klientom už s hotovou veľkou prezentáciou. Urobiť si také akože review, v tomto prípade sa to volá, že tissue meeting, akoby, že také tie prvé skeče nápady, že to len, a poviem si, že OK, klient, tak stretneme sa, povieme si na tissue meeting, už mám to na jednom vorde napísané, akože nejaké námety, Povedz mi, že som mimo, nie som mimo. A tak mi povedz, že tu som mimo a tým pádom ušetrím akože týždne roboty strašne veľa ľudí, ktorí by to museli rozpracovať do scenárov, vizuálov, digitálnych riešení a tak ďalej. A, tak ďalej. a že mimo alebo nemimo, e, som, aj to som sa chcel spýtať, že kto má vlastne vo finále hlavné slovo, ale ako on môže vedieť, že si mimo? Je to len o tom, že či sa to hodí alebo nie značke. To je individuálne. Akože, jedna, vieš nájsť veľmi veľa podporných argumentov, že vieš povedať, že toto nie je náš brand, že toto ja necítim, že to by mal byť náš brand, alebo že toto mala naša konkurencia, alebo že, uh, alebo že niečo. A často je to úplne, že proste sa mi to nepáči. Vieš, že tak keď si vyberáš, že neviem, košelu, hej, tak akože nájdeš milión argumentov, že je z dobrom materiálu, je akože v zlave, je to dobrá značka a videl som nejakú celebritu, že ho nosí, že je to akože asi cool. A na konci dňa je to akože hrozne subjektívne, hrozne akože také pocitové a impulzívne, že to rácio tam zohráva nejakú úlohu. Čiže a ja ako... A to sa ma pýtajú často, že, že dobre, tak ty akože, akože, kreatívny riaditeľ, že prídeš na to review a tam ti dajú aj 15 nápadov a ty máš povedať, ktorý je dobrý, ktorý je zlý. Že kde máš akože a tú istotu, že je dobrý alebo zlý. A to je celé od seba dôvere, že proste sa rozhodne, že si arbitrom toho, že máš to právo to určiť. Nie len to, že ti dá niekto tú kompetenciu, A že povie, že bude to proste takto. A, a to je, čiže, čiže tam ne, neexistuje nejaký software, akože my sa snažíme robiť nejaké pritestovanie, posttesty, kvalitatívne testovanie toho, ale to je tiež len taká akože mm, lepšia sociológia, že nás to niekde nám to dá nejaký oteň, že plus, mínus, ale je to, je to veľmi o intuícii a nedajú ne, ne, ne sa tam nejaké tvrdé dáta povedať, že tak toto bude nás 100% fungovať. Je. A je tak kampaň proste na ten dedoles, čo je, čo akože teraz taký, už asi nie je okolo taký akože hype. že, že ja som, že oni hovorili, že my sme od, začiatku vedeli, že to bude proste 100% fungovať. Ja, ja, tomu proste nikdy som akože neuveril, aj keď všetci ľudia, ktorí na to robili, sú moji kamaráti a aj, aj dedoles aj všetci. Ale akože nikdy som tomu neuveril, že to mohli akože 100% vedieť. Ja, nikto nikdy nevie 100%. Ja práve pri projektoch, ktorým akože verím, a strašne veľa ľudí ma odrádza, že to ako bude blúbo, že to nebude fungovať, tak vtedy mám začínam mať taký dobrý pocit, že to môže akože byť akože dobré, hej, že to bude iné a tak. Dokonca sa hovorí, že kampaň, ktorá sa všetkým páči, na ktorej sa všetci zhodnú, že bude určite nejaká blbosť. Hej, že vždy tam musí byť niekto, komu sa to nepáči už v tom procese, že je tam nejaký akože, hater, to, to je super. Ale tak na konci dňa finálne slovo má klient. Hej? A ty keď ideš za nimi s, s troma nápadmi, a uh, asi máš nejaký favorit medzi nimi? Že... Áno, áno, áno. A čo keď klient vyberie úplne to, čo sa tebe najmenej pačí? Tak si okay. o... Bojuješ alebo? Vieš čo, klient sa to často pýta, že aká je vaša preferencia. Niektorí, klienti, klienti sa pýta, že čo si myslíte vy, že ktorý z nich... Akože ja už tú prezentáciu tak staviam, hej, že ktorý napadne prvý, ktorý je posledný, ako je to vypointované, že ten najlepší dávam nakoniec, aby ten akože vyznel, ten prvý taký akože otloukáne, kde prvý, aby sa už na pomalej zabudlo. Ja to potom ešte celé prejdem. A tým aj dôrazom, ako na ktorý, že ja sa počas tej prezentácie snažím nenápadne tlačiť na to riešenie, ktoré sa mi páči. Samozrejme, situácia, že máme tri rovnocenné veci a vtedy som musím povedať, že OK, keby som mal teraz vybrať jeden, tak ktorý to je, že musím proste urobiť tú sofinu voľbu, ktorá je niekedy veľmi ťažké. A teď akože idem naozaj po tej bazálnej akože intuícii, a proste vyberieš. A, a, často ale musím bojovať s tým klientom, že klienti majú ešte jeden taký akože neduch, že, že ja by som akože chcel skombinovať, že druhý, tretí koncept. Proste, že <sík> o, videl. ok. Že to je akože komplikované. Niekedy im rovno povedete, že tieto koncepty fungujú tak, že sa dajú kľudne skombinovať. Ale tie kombinácie môžu fungovať takto, takto, takto. Inak tie kombinácie nebudú fungovať. Čiže im rovno poviem, ako sa dá kombinovať. Ale niekedy akože prídeme na brief klienta s tým, že ten klient už vie, čo chce natočiť. A my sme len taká, ako že Iza, to sa stalo, alebo že na prezentácii vymyslí si vlastný spot ten klient a to sa potom aj natočí. Akože, zažil som aj takých. Ale ty sa no, podvolíš, no. S tvojimi 15, tak. viac rokmi skúseností a tak. Vieš, akože na konci dňa uh, vieš, že to je biznis, ktorý je to biznis, ale uh, funguje tam, aby sa napríklad mohli robiť my ako kreatívci tú prácu, tak musíme mať pocit tej tvorivosti a nejaké, že to ego sa akože presadí nejako. Čiže uh, bojujem len do určitej miery, že, že nehrotím to. Kedy, pred desetimi rokmi som to veľmi, veľmi hrotil. Možno, že ešte aj neskôr. Ale teraz sa snažím naozaj byť tom, že, že, keď tlačím tomu klientovi suši, on hovorí, že on by si dal radšej akože segedínsky, tak ho ja viem že to suši je to, čo je akože zdravé, to, čo je cool a je to, to teraz ona, že, že ten Segedinsky, keď proste máš chuta segedínsky, no, be my guest, proste, akože, chápem to. A to vidím aj na takých tých mladých kreatívcov, že čo majú tak 20 topiv zo školy a akože bušia, bojujú za ten nápad. Dôležité. ale napríklad, že aj keď zruším, tí kreatívci často bojujú aj proti mne, že keď im zruším na riu, tak bojujú, bojujú, bojujú. Krásne vedieť ten nápad pustiť, že to nie je žiadna ona. To je len taký akože výplod fantázie. A, a úplne super je, keď doma prídeš na prezentáciu a ti povie, že nič sme si nevybrali. To je druhé kolo. O týždeň sa vidíme zase. A vtedy sú všetci, no má celý kreatívny tým kde dole, všetci sú úplne akože na kolenách. A nikdy sa mi nestalo, že by sme sa ten druhý raz vymysleli niečo horšie. Práve naopak. Vždy je to ešte lepšie. Vždy je ten druhý raz, dokonca aj tretí raz, býva ešte, ešte lepší. Čiže to sa snažíme tým kreatívcom, že... No je to totiž akože krásne, keď ti poviem klient, že áno, vybrali sme si super robota, sme nadšení, tak si zrazu taký. Ale keď ti po tých dvoch týždňoch vymýšľania a tie noci, čo nad tým stráviš, povedia, že nič, tak to je ako... To je, to je, to mi bývalý šéf hovoril, že to vidíš na maratóne, hej, že keď máš maratón, tak ten prvý, dobehne ešte ďalšie kolečko, že je akože v pohode. Ten druhý, tretí, štvrtý padnú na zem, hej. Že teba ten, tá výhra, to, že si akože uspel, ťa akože super drive, ne, že dáte taký adrenalín, čiže keď sa podarí, tak super. Dôležité je udržovať tých kreatívcov vo forme, aj keď padnú na to a ty musíš pozdvíhať, ale aj musíme ísť ďalej. Nemôžeš povedať, že OK, niekedy sa mi podarí to, že zmením tým, hej, že preskupím ten tým a budú to akože iní ľudia. A to si sa ešte pýtal, že vlastne, ktorí sú to tí ľudia, oni sú to prioritne teraz vo firme mám, napríklad super stratéga, ktorý je síce bývalý copywriter, ale teraz je stratéga, ja, som na brainstormingoch vždy Vždy tam je nejaký art človek, akoby designer, ktorý potom bude riešiť akože vizuálnu časť od kamery až po fotografie a všetko toto a potom sú tam copywritery. To by mali byť tí, akože, v zásade to by mala byť súčasť práce copywritera je ten idea making. Aj, že. Potom sú akože idea ktorí vyslovene, že už nepíšu texty, neobjavia scenáre len, sú tam na akože generovanie nápadov. Takých ľudí na Slovensku nie je veľmi veľa. Málo agentúra sa dokážu uživiť, že len proste vymýšľam. Ja nemám taký ten, že, že buď viem robiť super vo Photoshope, alebo on, on proste v dizajnerských programoch alebo som super akože vypísaný človek. Potom sú akože ľudia, ktorí sú že, super textári, krásny scenár, ale na brainstormingu nepovie nič. Pretože na brainstormingu potrebuješ človeka, ktorý je extrovertný, vie komunikovať. Hej, že keď si akože brilantný copywriter, môže byť že taký extrovert, že teda introvert, že proste ti to nevyhovuje táto akože metóda. Čiže a, ale teraz napríklad sú pre nás veľmi sú, akože, užitoční ľudia zo socialu, ktorí sú akože sou, alebo content manažery, hej, že mladé detská content manažery alebo ľudia akože zo so socialu oddelení sú vedia byť veľmi prínosní na, na, na toto. A ja sa to snažím aj vekovo kombinovať, že musia tam byť aj nejakí akože ľudia, ktorí vedia navigovať tú situáciu, ale akože aj také tie akože detská, ktoré nevedia a vôbec si nekladú servítku pred ústa. A čo tie nápady, čo nezoberie klient a tebe prípadajú úplne geniálne, tak potom si ich dáš do šuflíka a ich pri ďalšom klientovi? Vieš, čo, čo stáva sa to, akože väč, väčšinou doteraz napríklad, že ale za, celú, za celé tie roky je možno, že nápadov, ktorý má, akože ma mrzí je ich, že zo 5, zo, 10. zo všetkých tých, akože stoviek, stoviek nápadov, bo my to tak voláme, že počas sa akože každý nápad tak akože zahnedne. že tak, akože tie ma vôbec nemrzia. Ale je, že 5 až 10 nápadov, ktoré ma akože veľmi mrzia, že uh, sa nestali. Oni sa už akože niektoré z tých, akože tých 10 ročí nemôžu teraz stáť, lebo ich urobil niekto iný, alebo proste už sa to akože teraz nehodí, že tie insajty sa zmenili. Ale uh, čiže, čiže ostávajú v tom šuflíku, oni väčšinou v tom šuflíku aj zostanú. Akože sú výnimky, keď sa akože robíme to, že, uh, že snažíme niektorý nápad potom akože recyklovať, že ho stál sa vám, že sme akože jeden nápad a, trikrát ponúkali po sebe ani raz sa... A, akože, ale rôznym klientom. Rôznym klientom, z rôznych odvetví. Ani raz sa, a, sa mu to nepodarilo, doteraz nerozumiem úplne prečo, ale on to niečo o tom nápade hovorí, hej, že to, nám, to je pre nás taký feedback, že okej, okay, že my sme nadšení z nejakých dôvodov, ale asi to má, nemá základ v realite, keďže ho nevieme predať. To je jeden, jeden taký ja, český môj kolega bývalý hovoril, že není problém vymysleť, je problém predať. Preto sú tie šuflíky kreatívcov veľmi, veľmi plné. Až také prepchate, že to z nich proste vypadalo Ak vás láka pracovať na digitálnom marketingu pre ambiciozne slovenské a európske značky, choďte na bastadigital.com, lomka práca. Pre šikovných ľudí máme miesto stále. K kde berie proste kreatívec? inšpiráciu? Musíš sledovať telku, alebo chodí hrozne veľa do spoločnosti, alebo môžeš byť aj človek, čo žije niekde na samote a nevychádza do civilizácie? Chceš dlhú alebo krátku odpoved? Neviem, dobrú. Uh, vieš čo, je to tak, že uh, existuje také kliše že, čo mám, že no, vy sa v tej reklamke určite tam niekde sfajčíte nejakou trávu a to vymýšľať. To vôbec nefunguje. To, to je absolútne, to je, to je, úplná blbosť, že, že vymýšľať z nejaké, že akože, dokonca aj alkohol akože dosť brzdí brainstorming, aj, alebo že ide sa večer vymýšľať na pivo. Málo kedy sa to ako niečo. Taký ako čistokrvný brainstorming, čiže inšpirácia, to čo si mnohí myslia, že tak, takúto halusnosť sa museli strašne zhuliť, to vôbec proste nefunguje, absolútne. Zúholný človek nemá čo robiť na podľa na brainstormingu. A, tá televízia je akože super, tie zdroje, ako sledovať reklamu, sú dobré, Uh, samozrejme je super, keď ich človek nevníma ako bežný divák možno, že ich pozerám v tej telke, a skôr ich, ja neviem, na Slovensku stratégie to tak akože mapujú, ale treba sledovať, akože čo sa deje, tie agentúry to zavesia vždycky na internet, keď urobia niečo zmysluplné, na nejaký, na nejaký, YouTube alebo na svojich akože kanáloch to propagujú, čiže toto treba akože sledovať. Nemyslím si, že by niekto vymyslel a bol inšpirovanejší tým, že pozerá telku. Ja som si fakt telku kúpil pred pol rokom a nepozerám žiaden kanál, kde by išla reklama a nejak nepocitím akože tento problém a nemám pocit, že by som nemal prehľad. Samozrejme, tie trendy treba extrémne sledovať. Oni fakt, akože, či je to kán, či sú zahraničné súťaže, skôr zahraničné časopisy, Uh, uh, ako je Eddie, Campaign a, a ďalšie, ďalšie. Uh, As of the World je fantastický, akože inšpirátor, taká stránka. A je to akože naozaj veľmi veľa. Ale to je podľa mňa toto všetko, že sledovať reklamu, trendy reklamy, uh, čítať knihy o reklame o, o slavných kreatívnych rejiteľoch, slavných kreatívnych prístupoch, to je podľa mňa tak 30% celé, uh, celého celej tej bázy. A veľa ľudí, keď napríklad začne robiť reklamu neviem, v 22 rokoch, tak majú akože takú nadupanú tú fantáziu, to je taká studnica tej akože fantázie a keď sa nedoplňa, tak ona sa akože veľmi skoro vyčerpá, čiže po dvoch rokoch im to akože dodešťava, čiže keď chceš robiť nejaké výstupy, musíš dávať nejaké vstupy, Tam, tak, takže extrémne dôležité sa zaujímať o rôzne veci, aj, že proste chodiť do galéry, čítať knihy, chodiť na koncerty, chodiť na nečakané podujatia, venovať sa nejakému športu, mať záľuby, proste mm, strašne sa akože, stále akože hľadať nejaké inšpirácie, chodiť do zoologické, chodiť do botanické záhrady, chodiť na nečakané miesta, že kde by som nešiel dobrovoľne, a ja som si to vymyslel ako takú teóriu, lebo ja som teda študoval filozofiu a bol som veľmi intelektuálne založený a tiež mi po pár rokov tak začala dochádzať šťava. Tak som si povedal, že a všetko bolo také umelecké a intelektuálne som robil. Tak som si povedal, že musím každé dva roky si prijať, pridať do svojho života nejaké hobby, ktoré úplne naruší ten môj, akože, mi akože rozbije tú môj bublinu, praskne proste. A ona neprastne úplne, ona sa len zväčší. Tak som si vymyslel, že začnem a ja som nenávidel futbal celý život a som si vymyslel, že budem fanúšik futbalu. Tak som si vybral aj klub Arsenal Londýn a tu som roky akože naozaj uh, veľkým fanúšikom Arsenal Londýn a veľmi mi to pomohlo, že som začal chodiť na futbal, začal som chodiť proste do klubov, kde sa som... proste úplne iná téma. To mi strašne akože pomohlo. Po dvoch rokoch... Tak že pragmaticky si začal robiť niečo, to, to každé dva roky, potom som si povedal, že ale super niečo čo si predtým neznášal. Vždy som pohral takými tými typkami, čo oklepkávajú tie minerály, tá v tých mikinách, Jednu a vymeniam sa tie šutríky. Tam som povedal, že to je ono. Tak som začal zbierať minerály, chodím na všetky tie burzy, vymeniam proste akože to. Mám o tom veľa kniha, je to jedno z mojich akož najväčších hobby. On som začal plávať, čo som vždy akože neznášal. A vždy si akože narúšať a zväčšovať tú ono. To teda je, keď si dáš akože upgrade software, hej. Že proste, a oni nič, čo, čo som mal predtým, neprídeš, len si zväčšiš tú akože bázu. Čiže niečo, čo fakt, že nemáš rada, alebo ti nesympatické. Áno, alebo si to neriešil, že začal som pestovať kvety potom a začal objavovať tú tému. Alebo hoci čo proste, že by som začal na okruhu jazdiť na aute, alebo začneš bicyklovať, alebo badminton hrať, alebo začneš kúpiť psa, alebo začneš, že ja neviem, chodiť medzi pankáčov a garáže, alebo hoci čo čiže toto je akože strašne... A, a toto je dôležité na to, aby si ty vedel potom formulovať tie insajty. Áno, áno. Aj preto, ale ono ťa to nakopáva, že ty proste sa nezapúzdriš sám v sebe v nejakom svojom svete, ale máš otvorenú hlavu. Toto ťa akože drží v takej tej permanentnej, že si také taká špongia, ktorá akože ma nasáva z toho sveta čo najviac, a potom to všetko akože sa ti v hlave spracuje a dokážeš z toho dať. Lebo my nikdy nevieme, či to bude klient, ktorý Veže uh, my sme práca, kde musíš ovládnuť čo najviac tém, že raz riešiš, musíš dokonale rozumieť autám, potom hypotékam, potom operátorovi, potom mobilným dátam, potom uh, nejaké elektronike, alebo plynu, alebo kokos, neviem čomu, treske, hoci čo, čiže my skáčeme veľa tých tém a veľmi rýchlo potrebujeme tú tému pochopiť, a my to vám, že to je taký lievý, že ten klient má o tom svojom predmete obrovskú nejakú bázu informácií a my to potrebujeme tak zúžiť do toho najsexy, čo prejde k tomu potenciálnemu ako zákazníkovi. Čiže my tam musíme nájsť to zaujímavé a nejak to akože celé vy, vy, vykryštalizovať, ako urobiť taký, to, taký koncentrát toho všetkého. Čiže každú tému rýchlo veľmi vedieť, poňať, interpretovať a spracovať. Čiže preto je dôležité skákať v živote medzi akože, rôznymi vecami. Ja. A potom tie záľuby niektoré aj uh, odburávaš. Napríklad, že už ma hej, nebaví hej, arzenál a, čo, Arzenál som si nechal, arzenál už roky ma sprevádza. Prestal som behať, to ma prestalo baviť. Mm, ale väčšinou to, akože, väčšinou to, väčšinou to zafunguje, že, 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 že mi to zostane. Ono je to také zvláštne, že sa, akože, programovo si niečo nájdeš. Čo, že sa o tom presvedčíš a naozaj sa to akože úplne, úplne pekne, pekne dá. Teraz takú halu, že sa akože chcem venovať vareniu, tak som si proste akože krajne milujem, tak si pozriem všetky tie videá kde Japonci, ako vyrábajú tie fancy nože a krájú a toto. A neviem, to tiež akože myslím, že to pôjde akože z kopca s týmto hobby, ale Arsenal zostáva stále. Čiže niektoré zostanú, niektoré nezostanú. Uh, uh, spomínal si všetký kán a neviem čo a Robí sa to aj tak, že sa kopíruje nejaká reklama, že vidíš, že bola úspešná, len adaptuješ na tie slovenské pomery, alebo to ego nedovolí? Hmm. Alebo podvedome iba? Ve, veľmi často sa podvedom, že vidíš niečo pred desiatimi rokmi a tak sa ti to niekde akože zasekne a potom sa to vyplaví a že často funguje taká morfická rezonancia, že ty vymyslíš niečo a potom, že, koľko, že to bolo pred 15 rokmi niekde v Belgicku alebo v Španielsku, že to nájde. Máme v agentúre takí ľudí, ktorí sú úplne ako, aj, aj na, ako, na reklamy, čiže vedia všetko aj o histórii, čo bolo, čo nebolo. A, a je veľmi, veľmi málo prípadov, že by niekto cieľene odkopíroval a iba adaptoval niečo, čo už fungovalo. Ja to akože, ono to je taký zvláštny biznis tomto, že to je keby, akože máš chrípku a vylečí sa, nejaký acilpirín a zafunguje to. Potom druhýkrát si chorý a niekto ti dá že a som už mal, to tu už bolo, skús niečo nové. To nie je vôbec kreatívne. Čiže mali sme používať veci, ktoré akože fungujú. Nerobí sa to, nie je to len kvôli akože egu, ale tie značky našich chcú byť originálne, chcú sa akože presadzovať a ono sa tam akože strašne veľa Dokonca v Kán nájdeš, no má, že vyhrá niečo Grand Prix v Cannes, a veľa zlatých levov. A to isté vyhralo v Kán veľmi, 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 veľmi podobné, 80% podobný projekt. Vyhral pred 20 rokmi v Kán. Čiže to sa no má, že reálne stáva. My si síce robíme aj také srandy, že že lepšie uh, dobre ukradnúť, ako zle vymysleť a to dobre ukradnúť je dôležité, že sa akože inšpiroval nejakým prvkom z tej reklamy, že sa mi páči, tu na super vyriešili hudbu, alebo že tu máme super vyriešenú dramaturgiu, alebo že to ako riešia titulky tam, alebo ten pek je dobrý, že to si zoberme. Čiže ja to akože... Často tá inšpirácia môže pochádzať do jednej reklamy z 15 reklam, kde sa vždy trošku si zoberieš nejaký čriepok a to, čiže... Vieš to, akože aj v Johnny Cashovi by si našiel veľa z Elvisa a tiež tom tam nikto neobvinil z toho, že ho kopíroval proste, alebo že cross, čiže tie inšpirácie fungujú, ten svet sa ovplyvňuje, tie trendy sú podobné, že keď sa všetci zblázia z TikToku, tak všetci robia challenge a to sa potom dostane. Čiže trendy to akože ovplyvňujú, ale ja by som to nazval, že to sú skôr akože trendy. No. Keď, ale tak, že by niekto cieľne kopíroval, to je naozaj ako 5 až 10 prípadov za celú kariéru, čo som zažil nie akože u seba by som kopial, že by som vôbec vedel, že by sa v tej, branži udialo. A nestáva sa to, že ty keď dáš dokopy tú 100 slajdovú prezentáciu pre klienta, máš tam nejaký, nejaký, nápad, ktorý ktorému najviac drukuje, že by vyšiel, máš to celé nejako v hlave a že potom vidíš ten výsledný produkt, keďže to asi niekedy sa točí úplne mimo vašej agentúry, myslím si, nejaká produkcia väčšia a teda. Že si povieš, že to ale nie je to, čo som chcel? Oh, o, to, to sa nestáva nikdy, lebo... Lebo ste na tom nahrávaní. Ja som, či je to tu zahraničí, ja som človek, ktorý uh, uh, chodí na každú jednu kostýmovú skúšku, do každého jedného štúdia zvukového, som v strížni a naozaj, že ja si na to, akože filmarčinu veľmi potrpím. Čiže uh, uh, ak to nedopadne tak, ako chcem tak z toho môžem iba seba proste. Nikoho iného. Ani režiséra, ani strihača, ani údobného skladateľa, ani nikoho. Čiže snažím sa, často sa to aj nerobí, že nie každý akože úplne do dokonca toto vníma, alebo to akože sleduje a potom sa má akože priestor vyhovárať, ale ja sa akože fakt, niečo je zlé, tak chcem, aby som sa mohol vyhovárať iba, iba, na seba. Samozrejme, čo, na čo sa dá vyhovárať celkom elegantne je budget, hej, že ty si akože to nejak navrhol, to je takéto také memečko, že, že klientové očakávania, tam je akože krásna jachta a klientov budget a tam je taká žehlička akože na hladine vody, že žehlička pripomína tú jachtu, ale to je to akože smutnejší príbeh ako jachta. Čiže ten budget to... Oh, to môže pokaziť, ale opäť je to len výhovorka. S tým budžetom treba vedieť od začiatku, aký ten budžet je a tie veci vymýšľať tak, aby sa to v tom budžete dalo urobiť. To je tiež, že proste nemôžeme vymyslieť, keď mám, ja neviem, x tisíc, tak nemôžem to vymýšľať tak, ako by som mal XY y tisíc, lebo potom to nebude fungovať. Nie je nič horšie, keď sa náklady, nápad natočí za malo peniazy, tak to je trapné. Ale nie len, aj veľmi lacná reklama môže byť skvelá reklama. Ty si už spomínal, hoci som sa ďalej chcel spýtať oveľa neskôr, že nikto nevie, že či ten nápad bude alebo nebude fungovať a hovoril si, že robíte všetké pritesty a tak ďalej a tak ďalej. A ako vy vlastne zistíte, že nefunguje? Ja som zo sveta trochu iného v tom, že u nás klienti všetko chcú merať do detailov každý cent za reklamy. Ako zistíš, že to vlastne nezafungovalo? No vieš na to je akože strašne veľa mm, strašne veľa mm, parametrov ak teda uh, odignorujem tie, o ktorých sme sa bavili, tie technické hej, že my sa vieme dostať k nejakým dátam, ale tie sú tiež len veľmi akože aproximatívne, lebo to je akože sociologická metóda uh, kde sa ľudí nejaké no, ako vzorky pýtame ako to vnímali, či to pochopili či sem páčila hudba a tak ďalej a tak ďalej Stále je to akože veľmi, veľmi približné. Hej. Sú to predsa akože nejaké individuálne pohľady na to. vieme dostať nejaké kvantitatívne dáta, ktoré akože sú tým určujúcim parametrom na konci dňa, že či to funguje a nefunguje, aké odčítanie toho brandu, celkovo akože, alebo Everness alebo No proste je tam akože v x parametrov, ktoré meriame, tým, že je to kvantitatívne, tak akože nepýtame ne sa, prečo sa im to páči, alebo nie, nie prečo, len, že či to pochopili, nepochopili. Je to akože taký ten AB systém. Ale dá sa z toho odčítať akože hodnota toho nápadu? Lebo tak to bola, sa nedá. To sa nedá. Nedávno slávna reklama zo Super Bowlu, neviem, čo to bolo nejaký textík, čo behal po obrazovke Aj. a bola to reklama nejakú krypto, neviem čo. A no. že on, vieš, ale že, že ako oni odčítajú to, že OK, no ale však mali ste v prime time reklamu cez niečo, čo pozera hrozne veľa ľudí, bol tam váš brand, OK, ale že hodnota toho nápadu, že tam niečo beha, sa dá nejako určiť, alebo sa to dá benchmarkovať len v čase, keby si robil Vianočnú kampaň pre Orange jeden rok, zároveň taký budget, druhý rok zároveň rovnaký budget, tak a jeden by bol brilantný nápad, že tam by si možno videl nejaké... Vieš čo, no, stúpi do toho extrémne, extrémne veľa akože faktorov, že ten nápad napríklad môže byť dobrý, ale tam je strašne ešte dlhá cesta, kde sa to akože môže rôzne pokaziť. To je od mediálneho plánovania až po exekúciu, až po timing a všetky akože veci, kde sa to akože, uh, aj z týchto rôznych dôvodov to nemusí fungovať, čiže to není akože problém toho nápadu, ale problém toho procesu, alebo proste osudu toho nápadu. A čiže... Uh, Niektorí klienti si to merajú, robia kvantitu a majú nejaké dáta, držia sa toho a vedia povedať, že no tak táto kampa fungovala. A bavíme sa o tom ako status quo, hej, že nebudem teraz pochybňovať metódu akože, e, kvantitatívneho testovania, lebo je to status quo. Hej. Čiže mne ten klient povie, že nefungovalo to. OK, tak skúsme inak. A viete mi povedať, že čo nefungovalo? A toto nevedia povedať, keď nemajú tak kvalitatívne akoby, výskumy, tie sú pomerne drahšie, čiže sa nerobia a čísla sú viac sexy ako uh, názory z vid, lebo sú to tvrdé dáta. Čísla sú čísla, koláče sú koláče, grafy sú grafy, tam nemôže akože čo. Ale sú aj klienti, ktorí hovoria, že, že tá kampa nebola dobrá. Malo, že prečo však že chcú nomáje super výsledky uh, a ľudia si to nomáje spievajú všade. No ale moji kamaráti to nepoznajú. A že to je parameter? že aký veľký bol že, že vaši kamaráti akože nepoznajú to. Hej, takže to nefunguje. A to že akože máme robiť reklamu tak, aby to poznali vaši kamaráti. No je to moja reklama, takže moji kamaráti by to mohli poznať. Hej. Čiže z jeho pohľadu to je neúspešná reklama. Takže e, pre kreatívce úspešné to, čo že kašľa na to, či to bude mať výsledky. Dostal to zlatý klinec, nedostal to zlatý klinec. Hej. to je pre akože, to je hodnota. Čiže tá hodnota toho nápadu je veľmi, veľmi relatívna dá sa posudzovať z veľmi veľa pohľadov. Ja to mám osobne tak, že akože niektoré veci, ktoré som za, za, celý život urobil, mi tak akože prirastú srdcov, ale aj veľa kampaní, ktoré som videl od iných, mi proste prirastú srdcov a má to pre mňa osobnú akože veľkú o, veľmi veľkú hodnotu, aj keď by možno nedostali toľko cien, ako by si zaslúžil, alebo nejak svet tomu nedal až také uznanie, ako to čiže opäť akože veľmi, veľmi individuálne. Ale keď sa chce, tak sa to dá ako aj e, náš robovať na tie tvrdé dáta tými kvantitatívnymi metodami. A považuješ za úspešnú reklamu takú, ktorá je posledných neviem koľko, možno aj viac ako 10 rokov, každý Vianoce v telke, že táto kofola s tým prasiatkom, že to je podľa teba dobrá? To je dobrá reklama, áno. áno. Čiže ty keby si bol v kofole šefom marketingu, tak by si ne nehľadal novú agentúru, že správajú už konečne nový spot? No, tak... Uh odtedy mali podľa mňa tak 10 agentúr akože Kofola ako to, to je veľmi veľmi stará vec a, a teda konkrétne v Kofole sa medzi tým akože veľmi veľa a, veci udialo ja si myslím že, že táto reklama je dobrá preto lebo o nej ako jednej z mála môžeme povedať že ľudia ho milujú to keď niekto povie po 10 rokoch že túto reklamu naozaj ľudia milujú a keby sme ju nedali tak sa ľudia pýtajú kde je a to je sa nemôže nič. To je hodnotnejšie ako Grand Prix v Čiže to, akú hodnotu má mm, len tako fola, je pre mňa hodnotnejšie ako Grand Prix v To je, to je najvyšší možný akože level. To je, to je top. Dobre, Peter, ja sa tu každého na záver pýtam jednu vec a to je, že čo si dáš dnes na obed? Vieš čo, to je jediná otázka, keď som, keď som ma pýtal, ktorá si nemám, nemám na to názor ja väčšinou obedujem tak, že sa akože snažím chodiť sám s z audio alebo z knihou a tak sa akože chvíľu loudám po meste. Nerobím to vlastne väčšinou, ale to je pre mňa najhodnotnejší obedať. dneska to práve akože sa chystám spraviť. Čiže po ceste odtiaľ to pešo do firmy, uvidím, že čo ma tak akože osloví, ale určite budem pri tom počúvať audioknihu. To viem. Dobre, ďakujem ti pekne. Za maličko.